Čaká nás idylka v čiernom Balogu. To bolo asi druhýkrát v živote, čo sme boli v Balogu. Keď nás som zobral osinu na ten pozemok sa pozrieť a povedali sme, že už neodídeme. Aj príležitosť naučiť sa niečo nové. Dnes mám pre vás veľmi jednoduchý návod, ako si okachličkovať bez kachličiek. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.